Takže dáme páni, vítám vás v ďalší dielu na hru Batman Arkham Origins. A tentokrát sa pôjdeme dostať na pingvinošovú loď. Že sa toto podarí, pretože keď mám povedať pravdu, tak to točím na štvrtý pokus a vôbec sa mi nedarilo. Ale nemusím dať dole tohto šmejda. Tento ma bude prezrádzať. Plán A. Aký je váš plán A, hoši? Nice. Rýchlo, Batman. Gonna need a stretcher for this one. Somebody give me a hand. Yes! Sú dole. Na štvrtý pokus, no aj som to dal, musel sa ešte aj sústrediť. Dobre, takže tentokrát už snáď bude pohode a budem môcť komentovať úplne pohode. Dáme si radšej túto do tohto, teda do tohto. Do tohto vravím, ďakujem. Nech máme nejakú protekciu proti tým ich gulkám hnusným. Malo by to byť už snáď ľahšie, pretože toto bola snáď najťažšia pasáž zatiaľ. Teda, len kvôli tomu, že to bolo v takomto otvorenejšom priestranstve, nebolo to v nejakej tej. Nejakej tej miestnosti veľkej. Tu máš, chlapče? A okej, nedalo sa dať takedown. Aj keď sa snažím. Hop! Tam sú dva typci so zbraňami. Takže na tých pozor. Penguin is hosting some kind of fighting tournament. That's where I need to go. Rýchlo. Tak. Dobre, toto som nevykryl. A to už vykryjem, chlapče. Ty ma nenaštveš. Ty si tú zbraň daj do keľu. Aj ty to nebudeš po mne hádzať, chlapče. Tu máš, do chrbta. Nebudeš brať tú zbraň. Tak. Dobre, čo máme tuto? Secure firearm. Okay. My hunch was right. These drones are the same as the one I found at Blackgate. No jo. Takže pokračujeme ďalej. Pingvinovej lodičke. Deck 1. Okay, takže len idem preskočiť sem. Lebo tam je voda, tam sa nedostaneme. Pa. Tu preskoč.
to the back. The back? What you said? To jsem trošku pokašlal. He's ours. Já, uj. Teraz jsem to už nepokašlal, hoši. Ale no tak. Tie takedowny sa mi niekedy proste nepodaria stihnúť. Tá takedowny, proti údery. Ja, whoopi! Tak, pritačíme si túto várku. Takže, som späť, pardon, dáme páni. Mal som nečakané vyrušenie. No a... Pritačíme sa sem. Sem. Várka, prosím, vydrž. Keď nejak sa tu pokazilo. Dobre. Teraz by to už malo ísť. Poď. Nice. Tak. Toto dáme dole. Whoopi. Jo, to sú tí mŕtvi typci. My sme tu v podstate len takto obišli, krásne. Oh, tých je tu. Ten si to dal, toto nepôjde, jasne. Okay, penguin. Like will be in his office. Tracy should know where that is. I'll make her talk. Tuto. Tak, krásne. A teraz si dáme dole toto. Poď. Dobre, tu máme veľkú cestu. Ale to sa asi same nevypína, tu musíme mať ten zmrazovací... Chuj, tuším? Alebo čo to je? Nie, na to, proste ešte na to nemáme asi. Jasné, pristajeme uprostred arény. OK, tak toto asi nebude úplne easy vo súboj. Electrocutioner. OK, takže ako napadneme? Poďme proste odnúť na toto. OK, to bolo všetko, lol. A to, jak sa tu pripravoval, tak začala jedna pestečka. Akože ja nemôžem. Tento boss fight ma vždycky dostane. Boy,
Hej, chlapče. Týmto som sa nikdy nevedel vyhýbať. Týmto nožom, čo vždycky používajú. Čo nevadí, potem. Au. Akože stískam proti útok a... Batman nič. Proste Batman ignore. Nech proste ma udri, chlapče. Ja viem, že ma stíska ako besný, čož nerobím, ale proste to... Nejde niekedy v tomto diele. Tak. Dobre, zase si nedal protiútok. Ešte, že tento misol. Tomuto môžeme dať protiútok. Tracy, není problém. That worked better than the last interrogation. Vyber si svoju zbraň. Ja si berem... túto sekeru. Batman, zober si ju. Tak nič. Tak. Nemá na to túto... Kríšu Joker, alebo sa mi to len zdá, že sa mi to tak prelína. Môže sa mi to len zdať. Ok, keď sa tam dostaneme. To sú aké hlavice. Bohužiaľ, nefunguje. Počkaj, poď sem. No jo, že ma to nenapadlo. Hop. Slide. Ale Tracy, ty im pripomínaš trošku Harley Quinn od Jokera. Si otrávna rovnako. Rovnako pozbudzuješ každého, aby domlátili Batmana. Počkaj, co pak máme tady? An encrypted data drive. Looks like it's part of a larger set. If I can collect enough of these, I should be able to read the file. Ok, sám sa nedá dostať. Sem? Ne? Tak, jedine sem, kde sú loknuté dvere. Vidím Batman. Aj takto, my musíme to takto obísť, nájem to nemáme dostatočný dekrypt. Aj takto. Tak. A máme tu... Kurník, ja som ho dať Ledge Takedown a nedal som ho.
Here's a taste. Tak. Okay, inak sa to nedalo robiť, bohužiaľ. Len takto na nich nabehnúť. Pardon. No tak Batman, udieraj doňho, nie do steny. A som troll. Machinsky's come to, and now he's on the lam. I should have tied him up and called the cops to get him. Alfred, I had a run-in with one of the assassins, Lester Machinsky. The electrocutioner, are you all right? Yes, but he managed to escape. His gloves put out a strong electromagnetic pulse. If you can isolate the signal, I'll be able to track him down. I'll get to work on that. Where are you off to now? I'm on my way to the Final Offers Casino. I'm going to make Penguin's assistant show me to her boss. Okay, tak čo je toto? Očividne nič. Dobre. A teraz na to kašleme, ideme ďalej. Popopou. O, niekto tu visí. Pekne. The casino. Penguin's assistant must be nearby. I'll make her tell me where I can find Cobblepot's office. Did I go bring it to him? You serious? We gotta move this cash before the bat gets here. Right, right. Hey, I'm thinking. I'm thinking you should shut the hell up and pack the money. But... Whoa! Máte trolovia. Okay, vieš čo? Nedávaš mi inú možnosť. Len ich tu domlátiť. Tu máš? Strieľa. Tu máš? Tak, fajn, posledný. Máme level up. Sounds like Cobblepot's office is connected to the theater, and the entrance is controlled from that security room. OK, dáme si upgrade. Dáme si do tohto. No dobre. Takže, bohužiaľ zatvoril chuj. Hnusný. Ešte, čo pokiaľ máme tuto? Máme tu vláke. Čo to je?
Som nechcel. Som chcel... Čím sa... Nie, týmto. Ok, to nič neotvorí. Á, tuto máme dvoch. Troch dokonca. A tam sa nedostaneme. Ježiš, by som skúsil toto? Nope. Takže... Ešte aká cesta? Tam sa tiež nedostaneme. Ani sem nie. Mne ma napadá ešte toto. Že cesta späť je zavretá. Jaj, aha, už to vidím. Tak, otvoríme si to tu. Ty koľko, sem to diel je nomej najviac postrihaný diel, ktorý budem mať. Teda, najviac ukončovaný a začínajúci, pretože v kuse niekto mi sem leze, takže... Už sa to musím vypínať, no a tak to je ani váš problém, ale... Pokračujeme ďalej. Máme vás. No tak, Batman! Stiskám CTRL a nič to nerobí. Cicičku. Normálne som stiskol CTRL a hneď sa skrčil. Tuto to spravím a on sa neskrčí. To proste... To není moja chyba. To je chyba hry. Proste darmo sa niektorí budú rozčovať, že musím stiskať CTRL, ale proste to tu nejde. Dobre, výťah. Ale je to sranda. Come on, enough's enough. Open her up and let me out. Make a deal. Okay, straw deal. Burov deal alebo. Ešte také. Tak, môžeme ísť do tietru. Dobre, veľký chlapík je dole. Aj títo sú dole.
A kde sme to mali ísť? Mali sme to ísť sem, že? Tak no, čo nás čaká ďalej? Okay, so to bude tajná akcička. Rozdielte sa. Yes. Poď sem, chlapče. Som nečakal, že tu je ešte jeden. Aj takto sa to dá vyriadiť. Tak čo ty, chlape? What do you want? I didn't do nothing. Who's your boss? What does Penguin want with him? Alberto Falcone, but I got no idea what Penguin wants with him, I swear. I don't know what your game is, but old man Falcone will be in your... Okay, Alberto Falcone. Profesionálny kriminálnik, Gotham City, jasná sna. Dead if you take Cobblepot down. He's right through that door back there. No thanks. I don't need the Falcones in my debt. Mr. Falcone's gonna kill me if I don't get Alberto home alive. Mr. Falcone's gonna kill me if I don't get Alberto home... Okay. Alive. Now, where were we? Candy? You suggested little Alberto over here. Hey, baby. Tried to convince his father to take early retirement. He disagreed and called you a, let's see, psychotic little bastard. No, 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 please! Now you best listen, Falcone. Because this is the last time I'll ask. What are you gonna tell your father? That we're getting out of the weapons business. I promise. I'll make him do it. I see your lips flapping, Bernie. But they ain't making the sound I want to hear. Uh-oh. Uh-oh. Uh-oh.
Sám nepodarilo. Tak. Teraz ty. Kde si? I ain't done nothing you not done. Stop. Black Mask. Put a bounty on my head. Where is he? I don't keep tabs on every geezer with a grudge. You're not a popular bloke in this town. You're running out of time. Wait. Wait. Lacey Towers. There was a murder. It was supposed to be his same house. Or Black Mask. He's got problems of his own, I'd say. Someone broke in there. A viete čo, pretože som hajzel, tak to tu končíme. Takže mi páni, pokiaľ sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať určite like, pokiaľ sa vám kontent páči, nezabudnite dať odber. Vedľa odber zvonček, aby vám neušlo žiadne ďalšie video. Na zase najviac pomôže, takže sa majte a adios amigos.